Mám tu počkat? Počkaj, hned se vrátím. Čo ti šibe? Chybaj, starky, mám naponáhlo. No, můžem hádat. No, no, skús. Syn. Nic si z toho nerob. Aj dievka je dieťa. Žiadna dievka. Tak dvojčata. Rozkývajte, Šimo. Ty, koľko raz ti mám vravieť, netrieskaj tými dverami, nie si v stodole. Prepáč, ja som naozaj nenaučený voziť sa v Rolls Royce. Ty, tak môžeš ísť iný. Čo si taký nervózny? Ak tu má právo niekto na nervozitu, tak som to ja, rozumieš, jedine ja. Ty budeš neskôr, až na teba príde rad. Dokedy tu budeme takto tárať? Ja mám ešte plno roboty. Tak čo zdržiavaš? Hýb sa! Kam? Do Prioru. Ja raz seba dostanem k sotni. Tak som sa zlakol. Čoho? Myslel som, že ťa niečo prešlo. Jeden myslel a musel si vymeniť spod. Mne tiež veľa nechýbalo. Ja viem, nie som v stodole, prepáč, ideme. Kam? Na nejaké tiché miesto, kde nechodí veľa ľudí. Ty si sa nebodaj naozaj. Neboj sa, všetko je v poriadku, pritlač na ten gáz. Čo sú to zase za... Vydrž, hýbaj. Je to tu dobré? Vynikajúce. Poď so mnou a klima. Ale partiani mu, jasné? Jasné. No ahoj, opilček. A čo, ideš z tenisu? Ahoj. Pozri. Ahoj. Tá hamba, chlapci, tá hamba. Tak poďme. Čo tam? Domov? Niečo zajesť. No, hlavne. To posielať OK. Pekný koník. Nekopie? Nie, ale hryzie. Fakt? No musí, inak by skápal od hladu. Poď. Ale vy nie. Tu sú kurence. To si dáte. Môžete zostať aj vy? A práve, že nemôžem. Stará by mi hlavu otrhla. A koho to zás nabalil, sesi? Kto? To sitko. Jo, jockey. Marcelku. Formula! Bude vás ešte veľa? Sme kompletní. Peter išiel pozrieť syna. A čo si myslel, že sa vyparíš? Ja neviem, o čom hovoríte. A čo ty obrúčky? Aha. Obrúčky? Ale Marcelka, pred nami vreca nemusíte filmovať. Ukrali, ja naozaj neviem. Môžete sa aspoň ohlásiť, prepadnete nás ako bandit. Ne, žiadne starosti, sme samozásobiteľia. Že vraj banditi. Skôr dedo mráz. No. A správate sa ako inteligentní. Filipi duchovia vidia, že majú dočinenia za zahraničnou reprezentáciou. Ale. A ty,
kde to dávajú? No tuto. Myslel som, či do ruky, alebo... Podľa konštrukcie. Doma do svaloviny, tak... Chlapi, neviem, na čo ste aj mňa vyťahli, aj tak budem musieť zostať doma. Ale poď, poď, očkovanie ti nezaškodí ani doma, aspoň nebudeš bujný. Doma budeš mať čestnú nedeľku. Veď práve. No, zo solidarity, no. Chlapi, a kto pôjde prvý? Ja myslím, že šéf, mali by sme podľa platu. Práve. No, nedbám, no. No, prosím, prosím. No, ja mám najmenší plat. Nie, ale nebral. Áno, áno, len poď. Tak čo? Pôjde to? Reči. Trošku to prebrúsim. Líznem šnelky, tam to budeš mrkať. Čo? Blatníček, ale to pilím farin. Musel som preplatnúť nádržku, striekali šmavomodrou. Môžeš brúsiť. Dobre. Tak ďalej pustím si chladnice. Poď sa pozrieť. Jemnejší šmirgel si nemal? Nie to. Hľadal som všade, nie to. Tako, už to máte? Máme, máme, ešte bolo kde presakuje. Ale celkom maličko. Maličko, nemaličko, to sa musí nájsť. Musí, tu máš. Radšej by som lepil včelý plást. Ja som si tú havárku nevymyslel. Ani ja. No a čo, tvoj kufor išiel na letisko peši, či dobre, ako? Dobre, veď som toľko nepovedal. No, mám to. Máš? Máš. Vidíš, tu je. Len či je to tá pravá dierka. To je väčší problém disc jockeyho, nájsť tú pravú dierku. A čo, ty si už hotový? Firma Sitka rovná sa kvalita, firma Sitka rovná sa Express. Formula už brúsi gitovanie. Fakt? To sa pozrie. Teraz sa ti už píska, čo? Ste kamoši, fakt. Mohli ste ma nechať štichnúť, zabudni na to. Môžem začať. Jedno, rob. Počkaj, pusti. No, zvihni. Ešte kúsok. Ešte. A teraz drž. A dlho. Výuku musí to. Sadnúť na podložku. No nie je to tak. Bol niečo. Pracuj. Dobre. Hotovo? Áno. Nemáš tam náhodou trásku? Čo je? Trásku! Áno. A daj. Chlapci, tá spojovacia hadica je riedka, trošku prehriatá. No. Myšlo by sa ju vymeniť, keď sme už pri tom. Prvá, nemáš náhodou rezervnú spojovaciu hadicu od chladiča? Mám. Urobíme ti úplnú GO. Kapela bude lepšia ako pred búračkou, čižmár bude mrkať. Les ako bles. Nemali by sme to trochu matovať, aby to nevyzeralo také krásne. To bude dobré. Až veľmi. Tak čo? Netečie. Drží ako pes ježa. A trochu to kvapká. Ja som vylial vedľa. A čo? Spokojný? Vytiahli ste sa, chlapci. Teda, hej, vytiahli. Šupáč, krážny, odroň, podvodníci. Vymodlíkajú od človeka mašinu a potom ju zdivočia. Hotový vrak. Hárež by ste si zaslúžili. Pre vás je aj fúrika škoda. Mal som vás poslať do čerta, vy rablobanda. Mal som smolu, ale ty, už bude všetko... Ty mi nechoď na oči, lebo ťa už obráči. A tebe som ja požičal mašinu, prevzatú! Pán Čižmár, stalo sa a už sa neodstane. Stalo. Mašina pred strednou opravou, oni ju zošrotujú. Ale veď je všetko v poriadku. Nafilmované, zamaskované, ja viem. To teda prv, pán Čižmár. Čo? Všetko v poriadku, ako má byť, radšie sa presvedčiť. Ešte aj navyše. Kasela je ako nová. Práve to mi robí starosti. Prosím, do pôvodného stavu si ju zriktujte sám. Druhý. Na vašom mieste. Lenže my sme prví. Čo? Prví. Ja viem. Vidím vám až do žalúdka aj bez rentgenu. Zmetkári ste. Ale keď ide do tuhého, viete aj zabrať. Veď sme hádam BSP, nie? Za všetko o tom aj zapochybujem. Škoda, že nie som mladší. Šli by ste medzi nás? Možno aj šiel, ale nie na vylomení. Pán Čižmár, do smrti dobrý. V poriadku. Ale mašinu by som vám už aj tak nevydal, jedine proti podpisu. No. Aj to by som si ešte rozmyslel. No a nikomu ani mu. Mašina je v poriadku ako pred havárkou. No, len aby, lebo inak máte po titule aj po prémiách. Máte po titule, aj po prémiách.